Toto je tá najkrajšia oslava môjho života. Poviem vám rovno, že som tento večer plakala dvakrát. Prvýkrát, keď som videla túto krásnu sálu, ktorú pre mňa pripravili a nadekorovali na Chateau Bella. A druhýkrát, keď prišiel veľmi špeciálny darček, ktorý pre mňa Bianka vymyslela, určite vám ho onedlho odhalíme. A ja som úprimne ani v najtajnejších snoch netušila, že mi pripravia niečo takéto krásne. Úžasné dekorácie, mali sme úžasné jedlo, úžasnú atmosféru. Dokonca sme mali aj kapelu, ktorá bola skvelým rozhodnutím, pretože nám to úplne dotvorilo atmosféru, vybláznili sme sa, vytancovali sme sa a celý večer sme si o to viac užili. Áno, presne tu som prvýkrát celú miestnosť videla a v zápäti som sa absolútne rozplakala od dojatia a chcem sa určite úprimne poďakovať celému Chateau Bella aj každému, kto akokoľvek pri tejto oslave, pri jej tvorbe pomáhal, či už s tortou, s jedlom alebo s výzdobou, pretože to naozaj pre mňa veľa znamená a ani som si nedovolila snívať o takéto nádherné oslave. Takže ďakujem, že ste mi splnili sen a rovnako ďakujem aj všetkým sledujúcim, že ste boli súčasťou tejto oslavy, aj keď prostredníctvom vašeho telefónu.